ja sa vám opäť hlásim. Postupne. Má toho partnera, pre ktorého ste Walked in like a punchline to a joke I should have known. Red flags waving like banners, but I still called it home. You smiled like a warning, I mistook it for the sun. And just like that, the damage had already begun. How unfortunate, how very on brand to give my heart away to sleight of hand. You never lied, you just rearranged the truth in ways that felt like change. And how classic, how dumb. Was sure misfortune made us one. Úplne hrozný hlas, ale vítam vás pri ďalšom dni. Ráno iba jednoduchá jablková kaša. Viete čo? Zabudla som, že som si vlastne na celý týždeň pripravila baked oats pečené, ktoré som si chcela dávať. Ja som na to dnes zabudla a už som si začala robiť kašu. Tak nevadí, tak zajtra. Určite to veľa z vás pozná, ale ak náhodou si nedusíte tie jablčka takto do kaše, tak to urobte to oveľa jemnejšie na vaše trávenie ráno. Pod tým je aj tučnený tvaroh, aby som mala v raňajkách bielkoviny. Snažím sa ich vždy vyskladať tak, aby ma to zasytilo čo najviac. Takže tak skúšala som do kaše dať aj vajíčko. Aj to je zaujímavé. Ale teraz som mala tvaroh a to ma zasytí na dlhú dobu. Mornings whisper holding you near, chasing away every doubt. A slow stretch, a sigh, a bird's lonely cry. Oh, mornings whisper soft and low. Where did the night? Ahojte, vítajte späť u mňa. A sedím tu takto na konáriku v lese, lebo som išla teraz na prechádzku a chcela som sa s vami porozprávať. Dneska je vonku krásne, tieto 2 dni bolo úplne hnusne, takže toto je spása. Dala som si krásnu prechádzku, lebo som mala dneska hroznú náladu, takže som sa vybrala do lesa a už teraz mi je lepšie. Babi, zobrala som si mikrofón a mne sa po ceste vybil, chodia tu auta, mrzí ma to. Som veľa rozmýšľala nad témou, o ktorej sa chcem s vami pobaviť, pretože si myslím, že nad tým rozmýšľa každá žena, každý človek, a to je porovnávanie sa s druhými ľuďmi. Ja nie som žiadna výnimka, kedy by som sa neporovnávala s influencerkami, s modelkami, najviac na sociálnych sieťach, lebo tomu sme vystavovaní a tam trávime aj veľkú časť času a možno hľadáme tam veľa vecí a myslím si, že taká naša generácia proste je, taký život teraz žijeme, ale čo mne strašne pomáha, keď riešim túto tému, je uvedomiť si jednu vec a chcem vám ju vlastne v tomto videu povedať. Nielen, že vidíte 1% z toho, čo človek prežíva, ale najmä ten človek tým, čo zdieľa, žije. To znamená, ak niekto zdieľa iba recepty, celá jeho nejaká persona na sociálnych sieťach, chcem hovoriť hlavne o tých sociálnych sieťach, pretože si myslím, že v reálnom živote sa môžete porovnať. To veľa prerastie do iného rozhovoru, ktorý vás v niečom nakopne, alebo ktorý vás utvrdí, že aj ten človek je iba človek a tiež ho to možno stalo nejaké úsilie. Samozrejme, že vás to môže zasiahnuť, ale na tej sociálnej sieti je to špecificky, že vy vidíte, čo človek chce, aby ste videli,
chceli a tam to končí. Čiže to je jediný taký ten bod, kedy to vidíte a nedostanete od toho človeka viac, čo by ste možno chceli, alebo čo by vás nejak upokojilo. Ja si myslím, že závisť je úplne normálna emócia, ktorú má každý človek. Nemyslím si, že je dobré to nejak zatajovať. Ak niekto zdieľa samé recepty a vidíte, že každý chod je úplne dokonalé michelinské menu, tak 90% času varí, má na to priestor, má na to podmienky. Samozrejme, že si ich mohol vydreť sám, to nejak nepodpieram, ale je to proste jeho život. A to isté je fitness kultúra. Znamená, že na to má priestor, má na to podmienky, ktoré si vytvára, lebo je to jeho priorita. Keď sa nejaká maminka, ktorá má 3 deti a do toho neviem čo všetko, o čo sa musí starať, pozrie na nejaké video maminky, ktorá má doma pomoc a ktorá nemusí nejako pracovať a vidí, že malým deťom vykrajuje neviem, aké delikátne menu a porovná sa, tak rozumiem, že to vytvorí úplne takú úzkosť, že nie ste dostatočná, buď mama, alebo žena, alebo čokoľvek. Jednoducho dve nezrovnateľné veci a nezrovnateľné podmienky, v ktorých sa dve osoby nachádzajú. Alebo príklad z našej generácie, pokiaľ má influencerka 12 000 fotiek z dovolenky a každý deň iné outfity, úplne všetko proste top, tak tým pravdepodobne celú dovolenku žila. Tým nechcem nikoho podkopávať, mne je to v podstate jedno, čo robíte na dovolenke, ale to je moja pointa, že tým asi pravdepodobne tá žena alebo muž alebo ktokoľvek strávil celé tie dni alebo väčšinu svojich dní, veľa svojho času. A pokiaľ nie ste ochotní ten čas alebo ho nemáte alebo ho nechcete mať, obetovať na takéto veci, tak tam podľa mňa nastáva to, kedy si uvedomíte, že ja budem ale radšej na tej dovolenke prítomná, budem so svojim priateľom, mužom, deťmi, rodinou, kamoškou, kýmkoľvek na 100% a spravím si pár fotiek, ktoré mi vlastne stačia a nebudem sa z toho rútiť, pretože moje priority sú proste iné. To je moja hlavná myšlienka. Nemyslím si, že vôbec zle na to, keď sa fotíte alebo nefotíte na dovolenke, ale nielen, že to je málo, to, čo vidíme, ale že to je aj veľmi koncentrované. Človek niečo tvorí aj z toho, že to dáva zmysel v celom takom koncepte. Ja si nemyslím, že musíme byť iba na jednu vec fixovaný a to robiť a tak byť definovaný. Toto mne hrozne pomáha, keď mám takéto myšlienky a možno to niekomu sadne akurát dnes. Ešte mi k tomuto napadá, že verte mi, že aj ja veľa bojujem s tým byť stále dokonalá a v každej oblasti, ale myslím si, že sa to v dnešnej dobe úplne prehrocuje. Musíte mať všetko, aby ste mohli robiť hocičo. Ale vlastne strašne v poslednej dobe zamýšľam, že pre koho? Sa mi strašne páči myšlienka toho, že máte okolo seba proste pár ľudí, ktorým veríte. Má toho partnera, pre ktorého ste úplne dokonali aj s tými chybami a to isté je on pre vás. Nie som ochotná obetovať takýto svoj kľud na to, aby som bola dokonalá, pretože ja si myslím, že aj z toho vzniká veľa takých stránok, že ľudia veľa prehrotia veci, fanaticky sa do niečoho ponoria a potom zistia, že to není správne, aj keď ten zárodok môže byť dobre myslený, ale všetkého veľa škodí. In another world at night, beneath the stars shining bright, just connected by chance, fleeting moment of dance. Magnetically Podľa mňa to otvorím a bude to obsne kašľanka.
in a trap. He'd gone off in anger, no words left to say. And she held a promise that darkened the day. Her sister went driving with trouble in tow, a boy with a grin and a heart full of show. Mama said no, but the wheels still turned fast. Some folks learn wisdom a little too. Tak neviem, či mi vidíte dobre, asi nie, lebo už je 8, ale idem z tréningu. Bola som na tréningu na zadok vo Form Factory. Bolo to super, bolo to fakt dobré, fakt som si dobre zamakala. Ale nič som vám nenatočila, lebo nás tam bolo veľa, mňa je to vždy také trapné a hlavne nechcem nikoho natáčať. A chcela som povedať, že som preto nemala až takú dobrú náladu, bola som taká nejaká prešla, nic mi ani nejde úplne písanie, ani nič. Poznáte také dni, ale toto mi strašne pomohlo, takže na dnes to balím, idem si dať film a dneska potrebujem už relax, ale zajtra si pôjdem zabehať ráno, ešte pred prácou, potom po obede, celé po obede pracujem z domu, takže pôjdeme si predtým vybehnúť. Riding waves, jumping out of airplanes, spinning down and racing. Idem si ešte niečo dať, niečo malé, sacharidové. Nech sa mi lepšie behá, nechcem ísť behať na nočno, lebo potom by som zjedla aj celý byt. About your mother. Found your head rolling down the alley. Spent the day looking for your body. Remember how I met you, dancing to the music. Idem tam okolo. Gray eyes, gray eyes, feeling blue. Sacrifice too many moments. Woke up to a quiet I couldn't name. Looked outside and everything had changed. White on the fence post, white on the street. The whole world tucked in like it needed sleep. Coffee. Tak ja sa vám opäť hlásim. Keď som sa vrátila z tréningu, tak som šla hneď upratovať. Upratovala som celý byt. A teraz som sa nachystala a ideme so Zuzkou do Ikei. Strašne sa teším, pretože chcem si kúpiť nejaké doplnky, nejaké veci mi chýbajú. Chcela by som si to tu čo najviac zutulniť, aj keď sa mi tu brutálne býva, ale myslím, že ešte môže pár vecí pribudnúť. Tak sa strašne teším aj na Zuzku, dáme si spolu asi potom nejaké papanie za odmenu, keď to celé prejdeme. Je to teda trošku ďalej, je to tak na okraji Brna, takže idem pomaly už z domu, nech to stihnem. That time again when the cold pulls people closer in. Something warm beneath the skin, like the whole town remembers how cinnamon on the stove just doing its thing. Somebody's radio playing something I can't sing. Tak už som prišla domov, kúpila som si podľa mňa tak akurát veci, idem vám ich ukázať a nejak si to tu postupne rozhádžem. Prvá nevyhnutná vec je však na pradlo. Nedá sa bez neho žiť, takže som si ho kúpila. Konečne som našla mikrofón, tak snáď bude zvuk lepší. Takže ako prvé tu v taške mám koberček. Chcela som si to tu trošku zutulniť, tak som si kúpila takýto. Dám si ho asi pri posteľ. Ja som chcela taký jednoduchý. Áno, ponorím do ňoho nožky, tak to bude príjemné. Kúpila som si
plachtu. No a potom som si kúpila baterky a žiarovku, lebo som si kúpila, ďaká Bohu za Zuzku, ktorá mi požičala druhú tašku, svetlo. Tak toto urobíme. Je to také kruhové a mám snať farebnú žiarovku, takže budem meniť farbu. A to je všetko, dali sme si peknú večeru, pokecali sme, bol to fakt príjemný čas. Nekúpila som si toho nejako veľa, lebo nechcela som úplne blbosti si kupovať. Mama's laugh from the other room and the way the tree smells in the afternoon. It's the kid asleep on living. Coffee gone cold, records on the floor. You sweater on Jakože v polke som zistila, že nemám polku ingrediencií. Brutálně dobrý. Možná Dajú sa ešte vylepšiť. ale jsou fakt dobrý. Jo? already said. Got this dust on the